Jakú košulu som našol. Vyzerám jak cowboy. Nejaký americký, ešte klobúk mi chýba. Kde sa hrabe nejaký Supreme, Adidas, Nike, toto je šmakocka, ľudia. Zdravím do vedy a nezabudni na Rimadrt. Neboj sa, na Rimadrt nezabúdam. Rozhodoval som sa, či mám točiť Outlast 2, alebo Rimadrt. Outlast 2, of course. No a touto cestou vás zdravím pri ďalšom videu. Ja som George, ale ja sa nemusím nejako extra predstavovať, pretože asi ma poznáte. A kto ma nepozná, tak ma už pozná. Tu mám nejakú cigaretku, aj to je baterka, nevadí. My pokračujeme samozrejme v ďalšej časti. Ďakujem, že ste mi poradili, kde sa mám dostať. Ty čo to zatváraš, ti vyťahnem nos tej tváre. Nebudeš dýchať. Ja somár proste, ty kokos. Som si musel pozrieť normálne walkthrough. Som si musel pozrieť, že kde ja mám vlastne ísť, pretože ja som išiel von. Ľudia, ja som išiel von a ja som sa tam hrabal pod to koleso a jaj. No zbytočne. A ja mám vlastne tadiaľ to prejsť. Takže ja potrebujem, kurňa. Hej, nechaj ma. Mám už tu vec. Počkaj. Ja si tu idem dačo zastaviť, hej. Ty ma necháš teraz. Kde sú tie schody? Kamerka by sa mi zišla pri tomto. Nechaj ma. Nevieš chodiť po schodoch. To ťa neučili. Mali ste prízemný dom, nemali ste poschodový. Ah, dobre, mali prízemný. Vidíte, takto sa dozviete o ľuďoch, že či mali poschodový dom. Nevie to chodiť po schodoch, takže pohodka. Ja sa vyliečím. A počkaj, predsa len ho učili chodiť po schodoch, takže vy ste mali poschodový dom. Chlape, už to viem, ale no tak. Nebuď taký zlý na mňa. Makotec. Tak nevadí. Ideme teda rýchlo ešte raz. Musím to okamžite vybaviť. Teratizátor, zdraví do videa. Čauko, čau. Vítam ťa. To by malo spraviť ten trik na tomu ver. Inak neviem, sú na Outlast 2 aj nejaké titulky? Neviem, nepozeral som. No pome, už to máme. Haha, tadiaľto som mal ísť. A henty ma už našli. Marháci, dúfam, že neprejdu tadiaľto. Pretože to by bolo to posledné, čo chcem. No, teraz kade, tu sú nejaké dvere. Macbo, pozdravuj do videjka, čau. Ďakujem krásne, asi tadiaľ to sa šuchnem trošku po ričke mojej. Tu pri nejakú sviňku som sa dostal, alebo kravička. Fúj. Aha, jak tu vysvecujú, no čo, neviete sa šmýkať? Ha. Teraz čo, kadiaľ, asi tadiaľ to, iha. Peknucké to je, peknucké ako veľmi pekné. Pochvaľujem túto lokáciu. No dobre, tu je chladnička, v nej asi nič to. Tu ďalšia krava, fuj. Ešte táto je aspoň prikrytá. Fuj, aké vyvražďovanie kráv. To som teraz voľačo čítal, že vegáni nemajú radi Goga za to, že proste dal reklamu na nejaké mlieko, proste, že nech podporujú slovenské produkty, slovenské mlieko a vegáni to pochopili tak, že podporuje vyvražďovanie kráv, akože... Ja neviem proste, to už je trošku prehnané si myslím, ale nebudeme to tu teraz riešiť, len mi to tak pripomenulo, keď tu tak tie kravy vidím. No, možno tu je niečo, čo môžem využiť, ale čo také? Čo také využijem? Tvoju hlavu využijem. V krave nebude niečo? Nejaké črevičko, či? Božie svetlo hľadajme, ľudia, tu je Božie svetlo. Takže tu dá, čo musí byť, aha, toto. Find a hook to lift the gates. Hook. Taký hook ti dám. Aha, tu je nejaká babika, pokazená. Fúha. No kde je ten húk ako? Počkaj, to bude dakde vonku. Nebol som ešte na druhej strane. Aha, kloba sa pozdravuje do videa asi. Teraz ti to vyšlo. Pozdravuješ, fuj, toto čo je? Tuto asi tie kravy piekli, alebo čo to je? Jaký kanibali? Nie, tak toto teda nie, máme tu saving, ale to si robíš srandu, ona ide sem, tak to idem ja tadiaľto, debil, nešúchaj sa, dole choď, tak, do prčic, toto čo je za listok, zase nejaká biblia, daj to preč, nekúkaj to, daj to preč, som povedal, no, to čo je, bandáž, nechcem bandáž, baterku chcem ale... Kúrnik, nehovor mi, že som tu zbytočne, nehovor mi to. Dúfam, že henta pliaga už prešla. Prosím, že už prešla, prosím. Kde je? Podľa mňa prešla, rýchlo si prebijem. A idem tadiaľto. Jednu vec potrebujem aj to musím ísť kilometr preč. Dúfam, ona ma počula. Tu je Božie svetlo, do piva. Nie,
Nie. Necháš ma. Ja som husenica. Ty krava. Nechaj ma. Špína. Chodori ti. Á, tady to môžem prejsť. Bebe, kiš, kiš, meme, hehe, gugu, gaga, gogo. Joj, dobre. Odľahlo mi. Mine. Tu sú tie hentie, jaskyne. Len potrebujem ten hook. Neviem teraz. Neviem, tu máme božie svetlo opäť. Tu bude dačo určite. Fúha, tu je nejaká továreň. Idem ja dole, fúj, aký ďaska. Toto si tu nahrám, áno. Pošlem to nejakej kampani, že robte dačo s tým. No, čo mi k tomu povieš, chlape? Prehraj to. No, rozumeli sme veľa, áno. Daj to preč, ďakujem a my pokračujeme. No čo tu? Čo tu vlastne? Aha, tu nejaké prasiatka alebo čo? No ľudia, vy ak nemáte silné žalúdky, tak akože ja neviem, či toto dokážete pozerať. Aha, púl! Toto bola, čo potrebujeme. Aha, že by ja sa tam zavesím alebo ako? No, ukáž. Idem tam, take. Toto je ten húk. Áno, dobre, tak ideme naspäť, máme húk. Nie, on ma zamkol. Niekto ma zamkol. Kto mi volá? Ľudia, útek musí počkať. Mamina chce kávu. Kavička hotová, my pokračujeme. No, takže, tu sú také dvere, dúfam, že idú otvoriť. Nejdu, dobre. To som ja darmo čakal, že dá čo také poje otvoriť. Čo s týmto? Ja som vedel, že mám ísť niekde tá ďalto. Dobre, tu máme taký lístoček, nejaký manuál asi. Marta. Čo tu tam je napísané? Ukáž, prečítame si to. Zase také kresťanské veci, že ty môj aniel a pozri sa hlbšie do srdca a voláču s prasaťami a voláču musí zomrieť a dajaký boh. Pápa ťa miluje a boh ti odpustí. Čiže asi otecko Knot, nejaký Knot píše svojej dcérenke Marte. No to som ako nič nevyriešil teraz. Čo tu mám ja? Aha, počkaj, také dvere sú tu. Odtiahnuť kravu žeby, alebo... Tak idem asi naspäť, no, jedine takto vidím. Skúsim ísť tadialto. Predsa len. Ale tu ma zavreli. Ja sa tadialto môžem prepkať. Aj. Tu je nejaký obesenec. Same muchy sú tu. No, pekne. Bojím sa, že tu bude tá víčka. Nevadí ľudia, ja si to risknem. Tu je tá víčka, aha, marhaňa. Tán je marhaňa. A ja sa musím tadial nejakam dostať, čo? Do prčic. Teraz musím byť fakt, že opatrný, pretože tu bude tá vička. Taďal to musím ísť, taďal to. Dobre. Poď. Dúfam, že tá nostala vzadu. Lebo ja musím ísť taďal to. Tu som bol, áno. Nie! Rýchlo! Kto je to? Ale! Poď do Ríma! Som to mal. No, super, gule si mi odondila. Tešíš sa, áno, daj mi pohube s tým krompáčom, ty špina. No, dočkaj teda. Musím ísť inakadial. Skriem sa, tu sa dalo skryť dakde. Ľudia, kde je tu súdok? Tu sa dalo skryť. Tu, aha. Hide, yes. Do krvi, fuj. To tu vydržím? Chlape, ty si moc veríš asi, keď si sem do vody vošiel. Skúsim zdrhnúť, že... Či oserem nejako. Fuj, zašpinil si displej alebo oko. Aha, marhaňa. Marhaňa, tam si kráčaj, áno, doprava. Ja idem opatrne. Tam si choď, tam choď, áno. A ideme! Poď. Nie, počkaj, toto nie, tuto je slepá ulička. Tá ďalto. Dúfam, že tu nebude. Už aj ty si dokakány, ako počujem. Kde je to? Tu! Hook! Daj hook! Sem daj hook! Yes! Otvor dvíra! Pohni! Rýchlo! Ťahaj! Poď! Yes! Nie! Choď preč! Škaredá si! Ha! Dan máš! Plúvam ti na ksicht! Ja idem ďalej. Je tam ešte? No, už zdrhla, už to vzdala. Presne tak. Kašľa na to, ideme ďalej. Ideme ďalej. To čo je? Babylon. Are the rivers of Babylon. Where is that down?
everywhere. Ešte ste nevykrvácali. To čo ma tu kaktus ma tu kopol, počuj, aké do teba kopiem, tak uvidíš. No, tam sme dajakú továrničku videli. Toto to nevyzerá bohovie ako vášnivo. Aha, ďalší lístoček tu máme, ukáž to. Zase Marta dajaká. Ja vám to takto dám. Zase Knot píše. Ja. Krásny domček, ukáž, otvor si. Á, tak si neotvoríme. Tak potom na čo som sem išiel? Ja môžem vyskočiť vlastne, nie? To sa prepchám, to si robí srandu. Oh shit. To čo je? Jessica. Zase som v škole. Zas mám vidiny. Ukáž to, čo k tomu povieš. Aha, nič som nenahral, no. No, sa mi sníva toto. Daj to preč. Wake up. Ty si zaspal, jak si liezol, ty čo si? Aha, no tak tam ja nejdem, to si robíš srandu. Ukáž tadiaľ to. Tak kadiaľ mám ísť? Vraj je také pravidlo, že v hrách vždy doľava. Ja som si iného názoru istý, že doprava, ale tak dobre, no. Dám na to pravidlo, hej, čo to, čo to, jaké earthquakey tu na mňa. Kurník, môžem vojsť, to sa mi nelúbi, a keď môžem vojsť, volade. Dobre, ešte, že je tu zariglované. Poď, tu dá čo vidím dole, aha, batterwatchka, na. Jak je tam zašitá. Zapnem telku. Aha, ja si toto odsuniem, to všetko prednú baterku, vidíš čo pre teba robím baterka? Vidíš to? Tu sa nič nenachádzalo? Asi nie, dobre, nevadí. Dobre, v tejto triede asi nič, koľko hodín? Za 5 pol jednej, no pekne. Čo to bolo? Čo to je? To čo tu? Jau, Fuj! Jau! Čo to? Čo to? Táto škola, to prísahám, to je najhoršie. Pick up. Zober to. To čo je? Rentgen? Fuj. Daj to späť. Polovička musí byť niekde. Takže ďalšia polovička tu bude dákde. Kúrnik, môžem prejsť. Ty kokos. Fuj, ale to je aké hnusné, to čierne. Dúfam, že to tu už nebude. Ukážte, ale to som nemohol ísť. Skúsme. Asi nie, no. Dobre, musí tu byť niekde polka ďalšia. My to nájdeme. Tu som bol. Tak teraz idem na túto stranu. Ukáž. Ale tam, kde je vysvietené, tam ma nepustia. Ale tam, kde je tma, tam hýbaj. No. Nerob! Povedal som, že nerob. Ešte raz to spravíš. Počujem takoho kroky. Dobre, tam môžem ísť, tak idem sem. Dobrý deň, žiaci, postavíme sa, počúvaj ma, Marko, postav sa, no, tak, dnes, počkaj, kde mám katedru, dnes, máte voľno, ale kto povie slovo, tak píšeme písomku. Dobre, by som bol učiteľ, no tu čo, tu nič, to bola len taká prechádzka ružovou záhradou, tam je otvorené, dobre, tak idem doprava, tuto aj, aha, pootvorené, čo toto, aj, nerob. Nekračaj tu! Tu len ja môžem. Špiniaci. Čo to, jaké zemetrasenia tu? Vypnem projektora, bude. Aha! Transparenciu tam dám. Matak, čau! No dobre, dal som tam transparenciu. To čo mám spraviť? Aha! Poď ešte! Ešte. Ja to dám na toho obesenca. Čo mi tu zavádza? Jeminenko, lavica, nožak to posuň. No poď. Aha. Tak. Takto. No? Dačo som spojil. A letters? Unforgivable. Neodpustiteľný. Ja som na to došol. Unforgivable. A teraz? Počkaj. Čo s tými slovíčkami? Však ja už viem to slovíčko. Proste neodpustiteľný. Môžem odísť? Otvor to. Nevadí? Tak idem inde teda, no. Spotený som riane. Dobre. James, takže predsa len v tej triede to bude dačo. Ale však ja už som to vyriešil. No. Aha. Takto. Unforgivable. No dobre ránko, ja som na to došiel prvý. No. Hovorí o pravde, či čo? Unforgivable. Nie mi kot s tým. No a čo teraz? Kde mám ísť?
Môžem už prejsť a ďal to, kde ste mi nedovolili? Ukáž? Nie, James. Tak idem naspäť asi, no. Sice dlhá chodba, ľudia, mne sa to neľúbi. Mne sa to maximálne neľúbi. Ukážte, idem tá ďalto. Tu som bol, tu som bol. Kde mám ísť? Shit, shit, shit. Aha, počkaj. Tuto to niečo zhodil. Čo to tu je hore? Ja je to Jessica, otvor to. Oh, shit. Dajaké červené svetielko som tu zbadal. To sa mi nepáči. Toto sa mi maximálne nepáči, táto škola. Fuj. Nech na mňa niečo nevyletí, prosím. Čo to tam je? Exit. Pekne. Exit, to sa mi páči. Nie. Tak tu je exit. Nerehoď sa. Fuj. Ja idem preč. Zamknuté. Sa ťa nebojím. Ha, plieskaj si koľko chceš. Ja sa ťa nebojím. Jemine, tieto ručiny. Choď preč, čo tu mám robiť? Koľko to je, aké hnusné. Teraz to už očakávam, hej. Aha, zrazu to stichlo. Čo to. Chlape, ty už nepí. Už si mal... Čo mám robiť? Kde mám papuču? Skoro tlačiareň zničil zas. Taďal to mám ísť, áno? Joj bože. Čo toto je? Čo to tu hádžete? Kriste pane, táto škola. To čo je, riaditeľ a riaditeľka? Či počkaj, to sú obaja muži. Riaditeľ a podriaditeľ, či zástupkyň. Počkajte. Zástupca. Počítaš ešte z roku 9. Disketa, ty kokos. Tu asi nič. Či hore mám ísť? Hore mám ísť. No, aha. Daj si tam stoličku alebo dačo. Aha, počkaj, hold to interact. No, ja som vedel, že mám ísť stáť ďalto. Dobre, vyskoč hore. Tak, kurňa ešte. Takto. Poď. No, super. Pojemine, zase šachta. Nemám rád šachty. A že zase som späť tu. Že práve som tu bol. Čo to? Fuj! Jaký slizjak. A zrazu som v jaskyni. To je teleport. Idem ešte ďalej trošku. Jaký lesík tu. Oho. To je peknucké toto. Sa mi páci normálne. Ukáž, čo mi k tomu povieš. Miny. To sú tie entie. Jaskyne, či čo to? Nie, cave je jaskyňa. Miny sú... Proste, kde sa ťaží, hej, ticho. Toto je jak na Lisec, keď idem. Také strmé to je. Uha. A čo teraz, mám skočiť dole, alebo ako? Jaj, aha, taďal to. Ha, ja už som chcel dole skákať na tie konáre. Uj, dajaké muflóny tu kričia. Ty vole. Či to muž tam kričí? Nevadí, asi idem aspoň po kolajnicách. Nepadni hlavne ty, chlape, dobre. Toto je easy! Poď, nepadni tentokrát. Nepadni, chlape. Opatrne. Ide ti to. Neboj sa, ide ti to dobre. Poď ešte. Ako kliešte, dobre. Teraz trošku viac ideme. Fuj. Jaké komáre, mole. Čo to je? Počkaj. Nemykaj, panem. Fuj. Čo to je? Jaké motýle. Nie! To som prežil toto. Si dám magnézium na to. Aha. Oh! Čo toto? Boh milé jeho deti. To čo je? To jak ten z Pána prsteňov. Môj miláček. Opováž ma nájsť. Kto to je? Taký lesník. Knotové slova. Stále tu toho Knota spomínajú. Divnulo.
Halo, ako Jašon, tu ma pustíte aj, alebo... No, môžem padnúť konečne. Čo je to modré, to ma zaujíma. Oh shit. Oh shit, je to kamera! Aha, dúfam, že funguje ako. Funguješ, dobre. Ha, vyzerá to tak, že pojem tou dlhšou cestou. Lenže my pojeme ešte dlhšou cestou, pretože práve tuto končím túto časť. Ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli ďalší Outlast 2. Táto časť, ľudia, akože odpalilo ma úplne. Normálne, ak ma transformujú, teleportujú do tej školy, tak ja som skončil. To je katastrofa najväčšia tam. Pozeral som inak na nete, že asi kde sa nachádzam. Vyzerá to tak, že som v takej polovici, pretože jeden typek to hral, dohral to za nejaké 4 hodinky. Toto vyzerá na také 2,5 hodiny, takže sme asi v takej polke. Ale nevadí, pokračujeme samozrejme ďalej, pretože Outlast 2 ma moc baví zatiaľ. Dúfam, že aj vás. Ak sa vám teda páčila táto časť, klikajte na lajčiček, zazdieľajte kade tade, ak ešte nemáš tričenko. Či radšej by si chcela túto košelku? Link v popise. Môžeš objednávať samozrejme. A ak ešte nemáš odberíček, určite ho prihoď. Teším sa na vás pri ďalšom videu, do ktorých sa majte, užívajte život naplno. Ahoj. Jak sa hovorí, ja som v lese. Teraz je to doslovné. Som v lese.